Predstav si toto. Celý deň bežíš po Trnave a môžeš získať merch, ktorý už nikto nikdy na svete nebude mať. Len ty. Toto nie je obyčajná schovka. Je to najväčšia schovka v Trnave, ako kedy mesto zažilo. Len jeden deň, žiadne instagramové investície, žiadne podvody, len čistá výzva a tvoja schopnosť nájsť ma. A odmena? Exkluzívny merch, ktorý som navrhol špeciálne pre túto akciu. Niečo, čo sa už nikdy vôbec nebude opakovať. Robím to pre vás, moju komunitu, a chceš hrať, musíš sa prihlásiť. Odkaz je dole v popise videa. Registrácia rýchla, ale kapacita je obmedzená, tak nečakaj. Po prihlásení ti pošleme všetky dôležité informácie, pravidlá a miesto zrazu pred začiatkom hry. Táto hra nie je len o náhode, ale o tom, kto sa najviac chce zapojiť a vyhrať. Výhra? Nie len tričko alebo mikina. Ide o unikátny kus merču, ktorý som urobil len pre tento moment. Ukážem ti pár kúsokov, ale nie všetko. Chcem, aby bol moment nájdenia skutočne prekvapením. Je to symbol toho, že si vyhral niečo, čo má len jeden človek na svete. Ty. Nebude to len jednoduché také. Schovávam sa na miestach, kde by si ani moc nepomyslel. Musíš byť rýchly, všímavý a pripravený reagovať. Nečakaj žiadne indície, len svoju intuíciu, bystrosť. Ak to zvládneš, čaká ťa nielen merch, ale aj príbeh, na ktorý vôbec nezabudneš. Táto schovka je výzvou pre každého, kto chce byť súčasťou niečoho veľkého. A chceš byť víťazom, prihlás sa hneď teraz. Klikni na odkaz v popise, zaregistruj sa. Po celej Trnave budú schované indície, ako napríklad QR kódy, poukazy na nejaké reštaurácie tak, keď budete hladní. A Trnava, pripravte sa. Film Slúko sa skrýva, možno to bude práve ty, kto ma nájde ako prvý. Zaregistruj sa, pretože táto šanca už nikdy sa nezopakuje. Nový merch, aj ďalšie novinky, ktoré budú už začiatkom júla, sa budú pridávať batohy a školské pomôcky a môžete si kúpiť na filmovmerch.com, dole v popise máte, ako napríklad aj toto superské tričko Filmstolko, a už sa budú pridávať onedlho aj nové dizajny, nie len také, že Filmstolko, ale aj nové dizajny, tak určite nakúpite. Ja sa budem tešiť po ďalšom videa a budem sa tešiť, ako sa prihlásite. Poviem vám, zoberte si čo najviac kamošov. Čím viac kamošov, tým že ma nájdete ako prvého. A